Štát a minister financií Kamenický majú oči plné smútku. Pýtate sa prečo? Pretože efektivita výberu daní klesá. Čo to znamená? Že štátu sa na daniach nedarí vyberať toľko peňazí, koľko si naplánoval, alebo koľko by vybrať mal. A povedzme si k tomu jednu vec. Táto efektivita bude ešte viac klesať. Prečo? Podľa mňa budú môcť za to zmeny v trestnom zákone. Pretože ponovom kradnúť sa oplatí. Vyskúšajme si to vysvetliť na jednoduchom princípe a jednoduchom systéme. Predstavte si, že by štát zrušil pokuty za rýchlosť v meste. Myslíte si, že ľudia by jazdili disciplinovanejšie? Že by jazdili pomalšie? Alebo že by tú povolenú rýchlosť prekračovali omnoho častejšie? A takto to bude vyzerať pri výbere daní. Pretože ponovom kradnúť sa oplatí. A minister Kamenický a štát budú mať oči plné smútku. A čo budú musieť robiť? Zvyšovať dane a poplatky tým, od ktorých ich budú vedieť vybrať. Čiže od vás, od obyčajných ľudí.